Zdravím vás. Pred nami je partnerské číslo 5. Už som vám vysvetlila, ako si zrátate váš partnerský vzťah. Pre istotu ešte raz v rýchlosti zrátajte si všetky čísla vášho dátumu narodenia. To isté urobte s partnerovým. Obidva čísla prevedte na jednociferné, tie zrátajte dohromady a následne vám vyjde jedno číslo a to je číslo vášho partnerstva. Peťke vládne Merkur, slobodu milujúca peťka s kúzlom zmeny, ideálov, prispôsobenia sa, vášňa a pohybu. Tento váš peťkový vzťah môže byť tiež takýto. Partneri sa tu nesmú zväzovať nejakými pravidlami a pokiaľ sa nevedia prispôsobiť, pokiaľ nie sú schopní akceptovať vzťah, ktorý nie je vyvážený a z času na čas sa vymýka racionalite, nie je dobrý taký vzťah vôbec udržovať pri živote. Jedná sa o partnerstvo častokrát živelné, voľné, mnohokrát veľmi premenlivé, rovnako ako môže ísť aj o premenlivosť partnerov v objekte vašich vášní a lások. Tieto lásky bývajú vášnivé, mnohokrát aj krátke. Vzťahy sa ako keby nebrali príliš vážne. Aj keď sú svojou vášňou, temperamentom a silou považované za životnú lásku, mnohokrát končí tento vzťah ako keby po nejakej dobe a začína sa ďalší takýto veľkolepý vzťah. Živelnosť obrovská a mnohokrát životnosť minimálna. Je si teda potrebné ako keby dobre rozmyslieť, čo máme a čo môžeme mať, čo získať a čo sme pre vzťah ochotní urobiť, čo sme ochotní sa vzdať. Je potrebné veľké sebeovládanie, sebadisciplína a zrelosť, aby spolu peťkoví partneri utvorili vzťah, ktorý vydrží. Je to silne energetický vzťah, tzv. Zakončenie karmického vzťahového zaťaženia. Spomínala som vám na Instagrame v uputávke, že veľmi často sa jedná o súrodencov z minulých životov. Vy keď sa dvaja stretnete, je to taký tresk a vy môžete mať pocit, že proste vy sa poznáte, že to tam proste tak, ako naozaj ako keby také úprimné to tam môže byť. Sú to ale jedny z najťažších vzťahov, peťkové vzťahy v partnerských osudových číslach. Ako keby sa tam pretrasú všetky možné roviny a programy jednej aj druhej strany. Tento vzťah vyžaduje veľa úsilia a väčšinou sa tu stretnete dvaja veľmi silní jedinci. Ako som už vravela, málo kto ten peťkový vzťah ustojí a pokiaľ tieto vzťahy peťkové skončia, ako keby nezostane kameň na kameni, na tieto vzťahy sa určite nezabúda. Sú silné, krásne, ale aj veľmi bolestivé. Treba tu našlapovať veľmi opatrne, pretože tento vzťah je ako taká krehká kvetina, ktorá môže uhynúť zo dňa na deň, pokiaľ nemá stabilnú a pevnú pôdu pod nohami. Pokiaľ tam sa nerešpektuje v tomto vzťahu nejaký stred, kde musí byť nejaký priestor pre obidvoch, voľnosť, pochopenie, dochádza tu k rozpadu. Lebo čo je tá peťka, vám tu vládne ten Merkur. To sú tie náhle, prudké zmeny, veľa myšlienok. Aj jeden deň je tak a druhý deň už je úplne inak. Ako keby je tu veľa tej nervóznej energie. Mali by ste stáť každý z vás v tomto vzťahu za svojím a budovať si spoločnú nejakú sebaúctu a dôveru. Častokrát v týchto vzťahoch bojujete o moc a je tu snaha ovládať jeden druhého alebo dokonca energeticky vysávať. Nemali by ste sa báť spoločne tvoriť a komunikovať. Pokiaľ začne vo vašom vzťahu, ako už som hovorila, ten Merkur, to je tá komunikácia, viaznutá komunikácia, môže dochádzať k energetickým stretom, ktoré sú vyslovene založené na nedorozumení a nepochopení tej druhej strany. Vaše vzťahy žijú z tej nervóznej energie, ktorú sa treba naučiť ovládať a pracovať s ňou, vedieť s ňou pracovať.
Vzťah vás učí komunikácii, trpezlivosti a pokiaľ si nedáte dostatok priestoru, zahyniete obidvaja v tom vzťahu, ako keby zaživa, roztrieštite si svoje svety na malé kúsky. V týchto vzťahoch sa stretávajú mnohokrát veľmi silní jedinci, čiže aj muž, aj žena ste veľmi silní. Poznáte sa už mnoho rokov, prešli ste si ťažkými vzťahovými skúškami a v súčasnom vzťahu, kde ste sa spojili do tejto päťky, máte sa naučiť spoločne kráčať cestou rovnováhy, spoločne zdieľať a tvoriť. V minulom živote ste si totiž veľmi ublížili a tento proces by sa tu nemal zopakovať. No. Aké sú tu možné kombinácie? Je možné, že vy ste kráľ, kráľovná z minulých životov, čiže osmičkový, napríklad muž alebo žena, a partner má osudové číslo 6. Tento vzťah by mohol a môže istú dobu krásne plynúť, ale nesmie sa tu tlačiť ako keby na pilu. Je dobré si v tomto vzťahu nechať svoj priestor a nezasahovať do toho vzťahu uzurpovaním si niečo za každú cenu, čo väčšinou robí šestka, ako som už hovorila, šestka je bič, šľaha a chce, aby bolo podľa, všetky chcete, aby bolo podľa vás. Čiže vaša kombinácia to môže ako tak nádherne plynúť, fungovať, pokiaľ ste obaja ako keby vedomí a uvedomujete si svoju hodnotu. No, ale vy, kým sa dopracujete k tomuto pochopeniu, veľakrát si prechádzate ťažkým až bolestivým procesom. Veľa ženskej energie môže tento vzťah vyslovene zahubiť. Pracujte v tomto vzťahu na rovnováhe. Potom je možná kombinácia, vaše osudové číslo je 5, partnerové 9, 9 stará duša. Peťky, ako už vieme, máte radi svoj priestor, nedáte sa obmedzovať, ovládať a pokiaľ vám to tá deviatková stará duša neumožňuje, z vás ako peťkárov sa stanú nervózni, nepokojní jedinci. Deviatky, ako vieme, to je hlava, veľakrát sú tvrdohlaví, neústupní, všetko chcú mať pod kontrolou a musí byť podľa nich. Pokiaľ je ale deviatka uvedomelá, peťku veľmi často podporuje a vedie. Jedine tak môžete vy dvaja spoločne naďalej rásť a budovať. Vzťah je naozaj možný. Pokiaľ je kombinácia čísla 3 a 11 alebo dvojky, čiže vaše osudové je 3, partnerové je 2, ide o veľmi silných jedincov. Jedná sa o silné ako keby kombinácie. Originálna tvorivá 3, vy potrebujete podporu tej 11 alebo 2. Pokiaľ je ale 2, vieme, čo je 2, ja a ty, nevedomá, môže vás ako tvorivú 3 úplne zničiť. Zadusí vás svojou emóciou. Pozor, dvojkári, hej, vy tam tie emočné boje, citové vydieranie, zmeny nálad, tak to nie je sranda s vami. 3 v tom prípade začne ako keby chradnúť, energeticky slabnúť, no a vieme, k čomu speje takýto vzťah. Ďalšia možná kombinácia je, že vaše osudové číslo je 4 a váš partner má osudové číslo 1. 4, ako vieme, rada má svoju istotu, sedí na tej svojej pevnej stoličke, nie veľmi často je až taká akčná, no ale jednotka, vy čo chcete, vy sa chcete hýbať. 4 by sa mala inšpirovať jednotkou, no a tak by ste obidvaja mohli nájsť ako keby spoločnú cestu, vzájomne sa podporovať a viesť. No a nakoniec máme kombináciu 2 liečiteľských energií, vy ste osudová 7 a partner 7.
Je to duchovná kombinácia. Buď ste obidvaja veľmi vedomí, alebo naopak, jeden z vás stráda, pretože druhý ustrnul a nechápe, čo chcete po ňom. Vy sa môžete vzájomne zničiť a môžete si zničiť vzájomne to, čo by mohlo byť ako keby skvostom vášho vzťahu. Táto kombinácia ako spoločná, kde sú nejaké manželstvá, je, priznám sa, veľmi často ojedinelá. Preto je potrebné to ako keby zapracovať, pretože vy ako sedmičkové duše častokrát ste liečiteľia a hľadáte si iných partnerov. Vy potrebujete liečiť, v podstate vy sa viete aj sami vyliečiť. Čiže sedmička so sedmičkou málo kedy, ale isté porozumenie tam samozrejme je. Tak to by bolo všetko o partnerskom čísle 5. Poteší ma váš odber a môžete sa tešiť na budúce na ďalšie video, kde si povieme niečo o partnerskom čísle 6, ktorému vládne Venuša. Ahojte.